Pre každú kapelu je zásadná pesnička nejaká. To má každá kapela svetová, hociaká. A to mi nehovor, že to není u vás to dnes. Nie? Je to ono? Je to obľúbené. Ono tak zľudovatelo. Viete, ktorú myslím? To hlavne, keď... To zavíjanie. Ano. To sa ľuďom no najviac páči. Nie? Ako to vzniklo, táto pieseň? Má nejaký... Či len náhoda to bola? Lebo také hity majú nejaký príbeh vždy. Smoke on the water, nie? To vzniklo, že pozerali na... Pri tom Ženevskom jazere, či kde Montro... Horelo. Nie? A tam bol dym. Áno, no? Má to tiež príbeh. Bola nedeľa a v nedeľu sa varí čo na obed? Rezne. Rezne. No a my sme mali... Ja som býval ešte v tom čase samozrejme u rodičov a mali sme takú obývačku, tam bol klavír a za tou stenou bola kuchyňa. No a mama klepala rezne, som počul. Ja som si také akordy prehrával, do toho som si spieval. Na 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 na. Na, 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 na. A tak ďalej som ťahal melódiu. A ona klepala stále. A tak občas. Občas. Klepala, klepala. Na, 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 a potom... Na, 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 na. Čo to predstavujem? No hovor ďalej. Predstavoval sme dobrú. Bolo to približne. Približne, keď je to veľa rokov, ale to si fakt pamätám, pretože mama sa začala hnevať. Že čo? Tam prišiel taký predrefrén, teda refrén. Na, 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 na. A vín, vín, vín. No, a mama, a už ale... mám toho dosť. Ale moja mama, čo? Ktorá bola klasický muzikant a spievala asi v troch súboroch a v Slovenskej filharmónii a bola, proste učila spev a aj mňa, vošla do izby, pretože to nevydržala. A hovorí mi, Maťko, ty sa kam škriabeš do tých výšok? No. A hovorím, mami, nehajme tam ten rebrík, mne sa to tak páči. Proste ísť do tých výšok v tej pesničke, však to je niečo trošku aj také výnimočné. Nehajme, Maťko, neblbni, nedávaj to tam. To sa ľuďom nebude páčiť. To sa nebude páčiť. To sa nebude páčiť. Mami, mamina, nechajme to tam, no vyskúšame. No, potom som dal tú pesničku Sarvašovi. Ano. On natiahol na to veľmi šikovný text, keď sme obidvaja, Sarvaš, áno. Obidvaja rovnako cítiaci, čo sa týka Bratislavy, vychádzať po Bratislave, náštevy, krčiem, pubov, vína, ktoré bolo v tom čase úplne odporné. To sú 80. roky, to bolo všetko to víno. To si ja pamätám, strašné. Tiež, samozrejme. Poznáš to, aké víno sme tu mali? No, nie je také dobré, jak je tu, že... No. Za 2 eurá máš niekde hoci, kde dobré víno. No, ja kúpim aj dobre za 2 eurá, musíš to vedieť, Peter. No, počkaj, teraz už to, čo stalo 2, už stojí 3,99. Čo ste vypili v tých 80 rokoch, no a... Zelovoci, to jablkové také zostávam. No. Tak pesničku spravil o tom, jak sa túlami. Dnes mám rande so svojím mestom a natiahol tam šikovný text. Že prvý v meste ste to zavíjali vy. A my dvaja sme to zavíjali. U veľkých Františkánov. U veľkých Františkánov. Sme to dali. Tuším, som to aj počul vtedy. Áno, išiel si okolo. Išiel som okolo. Išiel si, mal si rande so svojím mestom? So všetkými. Lukáš, divákom. No je. To už ani tu verte, veskene. Nekuríte. Veď počkaj, keď sa zahrajem, takú ti dám. Takú ti dám. Takú ti dám, uvidíš, jak ťa cez seba prehodím. Toto je baletka. To je jak Máziková, počúvaj, keby si... Tak počkaj, Baletka, no, to je lepšie už.